Nebaví ma tvoriť na sociálne siete. Mám pocit, že sociálne siete už dávno nie sú o tom, že si ľudia medzi sebou zdieľajú život, že ukážeš moment, ktorý bol pekný, vtipný alebo pre teba niečo znamenal. Mám pocit, že všetko musí byť výkon, všetko musí mať hook, trendujúci zvuk, engagement, ideálny čas pridania, a keď to nesplní algoritmus, človek má pocit, že zlyhal. A úprimne mňa strašne unavuje ten tlak neustále robiť viac, kupovať viac vecí, vymýšľať viac kontentu, byť estetická, viac zaujímavá, viac hlučná, len aby si človek udržal pozornosť internetu na pár sekúnd. Každý týždeň je nový trend a keď sa neprispôsobíš, algoritmus ťa jednoducho odstaví bokom. A najhoršie je, že to neovplyvňuje nás iba psychicky, ale celkovo tento influencer svet. Každá jedna spolupráca má než menší dosah a ja to úplne chápem, pretože ľudia sú presýtení reklamami a kontentu je miliarda denne a pozornosť ľudí je proste rozbitá. Využiť 35% zľavu s kodom Nora na Notino, platí na L'Oreal, Garnier, NYX a Maybelline. Ale potom sú firmy, ktoré majú strašne veľké očakávania, že jedno reelsko spraví zázrak, že zrazu predáš za 1000 eur produktov len za pár sekúnd videa, ale to sa proste nestane a niekedy sa stane to, že potom ďalšia spolupráca nepríde. Lenže ja nechcem byť ako predajný automat, ja nie som call centrum alebo billboard, ktorý garantuje výsledky za jeden post. Veľa ľudí si neuvedomuje, že influencer marketing funguje hlavne na dôvere, budovaní mena a na dlhodobom pripomínaní značky. Nie na tom, že jedno video magicky zmení niekomu život a vypredá sklad za deň. A je to strašne demotivujúce, keď si na video dáš záležať, vymyslíš koncept, natočíš to, zostrihaš to, venuješ tomu hodiny života a potom máš pocit, že si firmy ani nevážia tú prácu za tým a že niekedy vidia iba čísla, ni človeka, ni kreativitu, ni roky budovania komunity. Proste neviem byť každý deň motivovaná a non-stop výkonná a kreatívna. Ja občas nevládzem, nemám nápady a som vyhorená a jednoducho nechcem mať život premenený na content. Ja chcem tvoriť, pretože to milujem, nie preto, že mi internet každý deň diktuje, čo mám robiť, aby som zostala relevantná.